Ja to teraz poviem úplne inak v tomto bláznivom období. Postavím otázku a teraz vám vybušnú kamery. A nesvedčala by Slovensku neutralita? A túto otázku stavím veľmi oficiálne, veľmi jasne. Do čoho nás to preboha ťahajú všetci? Všetci hovoria o vojne. Ako chcete 800 miliárd eur, o ktorých hovorí Európska únia, minúť? To je nemožné. Tá absorpcia jednoducho neviete tých 800 miliárd dostať do polí, že ich miniete. Ďalej, o akej vojne to hovoríme? Akože s kým sa ideme byť? Nemci hovoria o krytoch, hovoria o nových zbraniach, krížom, krážom všetci rinčia zbraňami. Prosím vás, o čom sa bavíme? Ja stále neviem. Kto chce s tým pre Boha bojovať? Všimnite si tú jalovosť Európskej únie. V prípade Ukrajiny je všetko jasné. V prípade Iránu, v prípade Gazy nie je jasné nič. Ten dvojaký meter je úplne evidentný. Všetci v konflikte s Iránom hovoria kľud, pokoj. Buďme všetci opatrení, mier, diplomácia. Prečo to isté nehovoríme na Ukrajine? Takže mám taký pocit, že sa hýbu ľady vo svete a pokiaľ by išlo o mňa, keby ste sa mňa spýtali, tak vám poviem, že v týchto nezmyselných časoch zbrojenia, kde si medlia ruky rôzne zbrojárske firmy, ako si medlili ruky počas covidu farmafirmy, by Slovensku veľmi svedčala neutralita. Veľmi by svedčala, ale bohužiaľ toto rozhodnutie nie je v mojich rukách. Prepáčte za otvorenosť, ale poviem, že svet sa zbláznil. Ja tomu jednoducho nerozumiem, prečo sa každomu páči vojna. Mne ako predsedovi vlády sa vojna nepáči, ja som za mier. To, čo vidíme dnes v Iráne, spôsobuje nárast cien aj ropy, aj plynu. To, čo vidíme na bojisku na Ukrajine, rovnako nepomáha stabilite cien energií. A do tohto všetkého prichádzajú iracionálne ideologické návrhy z Európskej komisie. Opäť sa bude na mňa pravdepodobne pani predsednička Európskej komisie hnevať, ale návrh na repowering, čo znamená zastavenie toku plynu, ropy a jadrového paliva z Ruskej federácie do Európy, je ideologický materiál, ktorý nás poškodí. Ak prestane tiec plyn z východu, to je teraz jedno, či to bude ruský alebo nejaký iný, smerom do Európy, môže vzniknúť problém, pán redaktor, že nebude dostatok plynu. My sme totiž, ako som povedal, na konci rúry, nie na začiatku rúry. Úplne sa zmenila situácia. Zvolte si pána Šimečku, nech sa páči, a nech vám to všetko ukáže. Potom sa vás budem pýtať od niekadeľ na tlačovej konferencii, koľko ten plyn stojí, ako stojí. Prosím, nešírte propagandu. Snáď si nemyslíte, že sme úplne idioti a že chceme pre Slovensko zle. My dobre vieme, čo robíme, aké kroky robíme a preto, pokiaľ ide o repowering a zastavenie toku plynu z Ruska, považujeme toto rozhodnutie za ideologické a škodlivé pre celú Európsku úniu. Toto rozhodnutie zníži konkurencieschopnosť Európskej únie. Ale mnohí západní partneri hovoria, že to je daň za Ukrajinu. Ja odmietam platiť daň za Ukrajinu. My s Ukrajinou nič nemáme, to je celé.